vás vítam nového videa. Budeme si potrebovať zajti, obstarať zber a tak. Som na to. To bude mať dosť. No nehaj dnu, na čo vám. Vítam vás z nového videa. Ideme krmiť zajky. Mám tu mŕtvičku. A tak. Poďme si aj kukuričkám. Ale najprv ideme pokrmiť naše zajačiky. Ať moja. Ty, Ruňo. Dacmi tu takto mrkvu. 3 mrkvy ti dám. Táči. Chrumkaj. Pracujem trpec, daj sa pohľadkať. Nebuď rýchly. Zase. Čo si rýchly? Počkaj, nie, že mi vyskočíš von do úsmevu. 3 mrkvičky. Páči. Ty, Chruňo. Toto je ten náš obor. Pomôžeme si gombinačkami. Mne sa ruky šmýkajú, samozrejme. Tri mŕtvičky. 1, 2, 3. Velikánsky, Chruňo. Však? Ty, Chruňo. Čo ty? To je šarický obor. Nekúš. Nekúš, fuj, nekúš. No, pekný si. Je to samec. Kupovali sme ho, keď mal 1,5 mesiaca, možno 2. Teraz už je docela veľký. Ale bude ešte raz taký. Toto doslovne, neviem čo sú to za zajace. Ale, no, alebo nie sú ani moje, ale to sú otcové. Vlastne toto je toto je tiež ako keby môj, lebo... No, starám sa väčšinou aj nie, ja. To by splošie otco vedel, že čo to je zač. Ale extrémne to má rado seno. Seno to miluje. Sa daj pohľadať, Chruňo, ťa strotím. No, ty si pekný. Toto je ony. Počkajte, toho si musím odložiť, ale kde si vás položím. To by ma ešte zaujímalo. Musím si dať i držiať vymysleť, že tu by som si to takto dal. Takto by to som hodil s tým. A tak. No. Ukážeme si môjho zajaca. Toho mám tu. Som si ho kúpil. Stalo 15 €. A takisto sa kupovalo toho 1,5 mesačného. Čo ty? To ja som, no. Je tu docela tma. A tak to dá to. On bol taký istý. Má nešibol. Strašne pomaly rastú. Tomu môžem rovno doniesť mrkvu. Mrkvičku doniesť a strašne pomaly rastú. Máme ho už možno tak 3 mesiace.
Takže no, za 4,5 mesiaca 5 môže mať už. Musím aj minimálne pol roka, aby sa mohol pripustiť. Počkaj, teba si otvorím, ale neviem ako. Ten môž vyzerá to posmrtne. Fúha. No, to ešte je jablčko. Takú peknú mrkvu ti dám. To je dalmatinec. Čistokrvný, nie je križený. Dobrý. To je čistokrvný dalmatinec. Vlastne všetky sú čistokrvné, nie sú križené. Aj toto je šaristý čistokrvný. Popravde sme mali plán, že to budeme krížiť. Ale vravím otcovi, to keď už máme mať riadneho zajaca, to krížiť sa už neoplatí. Počkajte, tu si vás oprám, lebo ja idem k kúram. Takže tu ostanete. Takže krížiť sa to neoplatí. Keď už máme mať, tak hneď máme čistokrvného. Zoberieme si svetlo. Natočil som video z prevozu. Už v tomto čase, keď ho natáčam, už je dávno vydaté. Juj, skoro mi môž dzidnul na nohu. Nie, že skoro on vydzidnul. Klinec, riadny. Taký masívny. A tak. Máte čo žrať? Máte, to je dobré. Dnešný ešte výsledok som zobral ešte 3, ale isté rodičia brali ešte dačo. Takže asi tu sa to všetko opakuje dookola. Akurát sa nám táto tu biela debuzina topí na dvore a je to z toho blato. Všetko. Už aj môj posmrtný snehulek sa zrutil. Ak vás bavia takéto typ videí, tak to napíšte. A tady stát by vás aj dačo o zajacoch zaujímalo. Tak tady to napíšte. Napíšte a ak tam bude aj viac, aha, našiel som na auto. Ak tam bude viac otázok, tak natáčim o tom video s daným zajacom. Takže akékoľvek otázky do komentára, kľudne. Odpoviem ešte rád poviem. Autičko máme Ford C-Max. Počkaj, poriadne si to dáme. Ford C-Max. Je trošku špinavý. Ak sa mi podarí, tak vám tam hodím aj dáte fotky.
Takže tak. A vlastne nie len o zajacoch otázky, ale o čomkoľvek. Rád odpoviem. O hore, o traktore, o aute, o zajacoch, o zvieratách. To je jedno. Chovali sme aj kozy. Alebo chováme. Takže vlastne tak. By hádam bolo aj všetko. Ja neviem, zanechaj, daj ti komentár, daj tú otázku, čo ťa zaujíma. Natočíme si o tom samostatné video, kde budem len odpovedať na otázky. Buď s daným zajacom, alebo s hocičím. Aj s traktorom, kľudne, ale traktorom momentálne nemám k dispozícii, ale odpoviem kľudne. A tak. Ať bude zdať, ktorých zaujímalo, aj dejme tomu dačo o mne. O strojoch. A vím, odpoviem. Ať budem vedieť, tak odpoviem. Keď nebudem vedieť, neodpoviem. Alebo si zistím. Takže pre dnešné video by to bolo všetko. Zanechaj like, odber, komentár. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.